Jar 1945. Na ruských tankoch prišla do Československa sloboda a nádej. Ľudia si na chvíľu oddychli od útrap vojny. Ale len na chvíľu. Ani jedno z mien, ktoré používal, nie je jeho vlastné. Nepozná si svojho otca. Nevie, či sa zrodil z lásky alebo z násilia. Spomienky mu prinášajú iba bolesť a utrpenie. Mamu zatkli v Poprade na moste, kde ľudia prechádzali cez frontu. Prišli k nej dvaja cibili, zobrali, vyťahli ju z radu, naložili na nákladné auto a odviezli ju nevie kam. Matku zadržiavali nejakú dobu tu na Slovensku a po tých 2-3 mesiacoch išli cez Poľsko v tých dobyčích vagónoch priamo do Ruska. No a cez tú dobu práve sa podarilo matke napísať pár listkov a vyhodiť z vlaku, aby dala o sebe vedieť, že ju eskortujú pravdepodobne niekam do lágru. Mama sa musela vrátiť z Gulagu bezo mňa a ja som putoval po tých sovietských sirotincoch. Celé 3 roky ma hľadala a vypisovala žiadosti, aby ma dostala k sebe domov. Môj životný osud sa vyvíjal trošku divným spôsobom, lebo ako dieťa, keď som už bol tu a som začal vyrastať, som si kladol rôzne otázky. To tak trošku vrtalo v hlave, prečo nemám otca. Mami som sa to nepýtal, bál som sa pýtať ju, prečo. Chodíval do lesa a som sa rozprával som so sebou, filozofoval som a kladol som si rôzne otázky a jedna tá základná otázka bola, kto je môj otec. Prečo sa nevolám Kávaš, ale sa volám teraz Vrána, keď nie som jeho syn. A keď som bol starší, mami opýtal, tak mi povedala, no, tvoj otec je v Rusku. Ale nepovedala mi, kto to je. Raz, keď som tak prátal na pôde, tak som objavil po mame taký kufrík a tam boli dokumenty, kde som našiel fotografie, nejaké tie žiadosti, čo písal Ganovský na Červený kríž. No a zistil som, že to je vlastne o mojej mame, jak on po nej pátral. Začal som sa o to zaujímať. Prečo ju zatkli, prečo som sa narodil na Sibíri, kde je vlastne môj otec. A začal som pátrať, jak to vlastne bolo.